Poznáš svet rozprávok? To by ich nepoznal, veď od detstva nás prevádzajú životom. Ale nie je rozprávka ako rozprávka. Poďme sa na ne lepšie pozrieť. Knižnica ukrýva aj množstvo tajomstiev. Medzi ne patria náhodou aj rozprávky. Tie prvé vznikali dávno v minulosti. Bolo to tak dávno, že nepoznáme ani ich autorov. A preto ich voláme ľudové. Ale v 19. storočí Pavol Dobšinský urobil záslužný čin, pretože dovtedy známe rozprávky zozbieral a vydal knižne. Známymi zberateľmi rozprávok okrem Pavla Dobšinského boli aj Božena Nemcová a Ján Kolár. Tu máš pravdu. Neskôr tiež vzniklo mnoho rozprávok, ale ich autori boli už dobre známi. Rozprávočka veselá, do spevu ti bolo, aj keď išla s palicou, bieda naokolo. Ako si to vedela? Ako si to mohla? Veď si jej tú ďuganiu do bodkovy ohla. Veď si venček uvila, ba aj z toho trňa, skákala si v kamení ako malé srňa. Rozprávočka veselá, tvoj čas za horami, ale ty sa nenáhli, ostaň ešte s nami. Rozprávky so svojím obsahom môžu dotýkať mnohých skutočností a preto ich podľa obsahu delíme na realistické, fantastické a zvieracie. Okrem dobre známych klasických rozprávok pribúda stále viac moderných rozprávok, ktoré sú charakteristické situáciami či predmetmi z dnešnej doby. Medzi autorov moderných rozprávok patria Ľubomír Feldek, Štefan Moravčík, Daniel Hevier a ešte ďalší. Tiež ste si možno všimli, že niektoré rozprávky sa dajú zahrať aj v divadle. Tieto voláme dramatické rozprávky, iné majú podobu básničky. Takéto sú hlavné básnické rozprávky od Milana Rúfusa, ktorý spracoval pôvodné ľudové rozprávky do básnickej podoby.